Už natáčam? Ninja korytnačky. A podnožičky ako ide. Zlatíčkom zapri sa. Ježiš, pozri, ak Ježiš šlape na bránu. Na hlavu je stúpila, vieš? Poď. Jo, a teraz. Dobre, schovaj to. Aha. Nekusne do rytky. Tak pristúpila. A zase po tej nohe. Aha. Tak čo, najzaujímavejšie zvieratka. Hej, najzaujímavejšie zvieratka. Tu sme už asi 20 minút. Sa ide hryz do nohy. Už sa chystá. Aj tá ide po koške. To je také skaredé. Keď sa korytnačky bijú, ja som nič horšie nevidel. Keby sa už otočila, skopni ju, už nech to prestane. Fakt, jak sa vidie nejaký outcome, výsledok. Nech sa pomeria. Stačí, nie? Jasné. Podľa mňa by to teraz malo